Do hereckého neba odišla ďalšia slovenská herecká legenda Marian Labuda. Známy slovenský herec zomrel 5. januára 2018 vo veku 73 rokov. Na divadelných doskách patril medzi stálice. Počas svojej kariéry natočil desiatky filmov, bol jedným z najobsadzovanejších hercov v bývalom Československu a slovenským hercom v českých filmoch. Účinkoval vo vyše 200 filmoch často komediálneho žánru, desiatkách seriálov a televíznych programov. Preslávila ho najmä úloha v kultovom Menzlovom filme Vesničkoma z Štedisková. Jeho meno je spojené aj s Trenčianskymi Teplicami. 25. mája 2009 dostal Marian Labuda v našom meste cenu Karla Čapka ako osobnosť slovenského kultúrneho diania, ktorá pomáha prehlbovať československú vzájomnosť. Pri tejto príležitosti poskytol rozhovor našej televízii, ktorý vám teraz prinášame ako spomienku na tohto legendárneho herca. Majstre, vy už ste získali množstvo významných ocenení od Českého leva až po cenu Hercová misia, ktorú ste dostali práve tu na Moste Slávy. Čo pre vás znamená cena Karla Čapka? Tak myslím, že to je také ocenenie o mne. Moji spoluobčania a diváci vedia, že som vždy hlásal takú kultúrnu československú vzájomnosť. Aj vtedy, v tých časoch, kedy to nebolo veľmi populárne. Pamätám sa, že mnohí ľudia v tom 92., keď ma stretli v Bratislave na ulici, tak si predo mňou odplúvali. Takže myslím si, že toto je za všetky tie plúvance, ktoré boli vrhnuté na to, že som mal tie názory tej vzájomnosti kultúrnej, tak to je taká satisfakcia, pretože sa ukázalo, dokonca tie vzťahy dneska sú o mnoho lepšie ako kedykoľvek predtým a dokonca ministri českí a slovenskí uvažujú o tom, aby slovenčina bola aj českým deťom bližšie, že podniknú nejaké kroky. Tak všetko jedno s druhým touto cenou mi dalo za pravdu a ďakujem za to uznanie. Slovensko prišlo o ďalšieho nezabudnutelného a neopakovateľného herca. Česť jeho pamiatke. Posledným organizovaným športovým podujatím minulého roka v našom meste bol už tradičný silvestrovský turnaj v mnohej bale dvojíc, ktorý sa konal 30. decembra 2017. Usporiadal ho mnohej balový oddiel MŠK Slovan Trenčianske Teplice v športovej hale na Marakane. Bývali i súčasní futbalisti, z ktorých väčšina hrá mnohej bal už dlhé roky, opäť predvádzali na turnaji veľa zo svojho mnohej balového kumštu.
18 hráčov tohto populárneho športu, ktorí sa na turnaji zúčastnili, sa nakoniec podelilo o stupne víťazov nasledovne. Prvé miesto obsadila dvojica Grendel v Rudolf Mrázik, na druhom mieste skončili Horil s Rindákom, tretie miesto si vybojovali Janíkovci a zemiaková medaila sa ušla dvojici Králik Svarovský. Začiatok roka býva vhodnou príležitosťou na krátke pozastavenie sa, hodnotenie či rekapituláciu. I naša televízia pre vás pripravila už tradičný zostrih udalostí, ktorými v uplynulom roku žilo naše mesto. Tohtoročnú rekapituláciu začíname nádhernými pohľadmi z najvyššieho vrchu nášho mikroregiónu. Je Silvester 2016. Vybrali sme sa na baske. Silvestrovské oslavy môžeme prežiť rôznym spôsobom. Trenčiansko-teplickí turisti sa už tradične lúčia so starým rokom na horách, na ich obľúbenej chate Baske. Tohtoročný silvestrovský pobyt na najvyššom vrchu mikroregiónu bol opäť nezabudnutelný. Ja jel z mesta ven. Ja jel. Takéto krásne ráno. Už sme na Baske. Už sú tu aj lyžiari, už tu pobehujú. Aj tu. Lyžiari, takéto fantastické lyže. Aspoň 60 rokov staré. Na severovýchodnej strane Baske sa na jeseň ťažilo drevo. A tak sa otvorili výhľady smerom na Považskú Bystricu a na Žilinu. Pri inverznom slnečnom počasí a výbornej viditeľnosti sa účastníkom výstupu naskytli takéto výnimočné výhľady na pohorie Javorníky, Vápeč, Strážov a voľným okom bolo vidieť Martinské hole a Fatranský kryváň. Úžasné výhľady boli aj na Moravskú stranu. Dobre bolo vidieť Lysú horu, ktorá sa nachádza v Moravskoslieských Beskydách. Tu sa varí ten... Pozri sa, aké má jemné prsty. Ten punč! Tu sa ten punč rozvára. A teraz to príde. Čuká. Ahoj. Jaj. No, a... A už sa to niese. Tento raz to uvarili. Super. A už to ide. Na chate sa tento raz zišlo okolo 100 turistov, ktorých v posledný deň minulého roka privítal predseda klubu slovenských turistov v Trenčianskych Tepliciach Maroš Greguš. Milí priatelia turistiky, ja vás tu vítam. Silvestrovská atmosféra bola opäť výborná, varil sa tradičný punč a kapusnica a tak sa turisti rozlúčili so starým rokom v dobrej nálade. Zaspomínali si na akcie v starom roku a popriali si všetko dobré v tom novom, najmä veľa šťastných turistických kilometrov v našej slovenskej prírode. A stále je tu tých ľudí a dosť. Tuto na závetri, na tom slniečku, tu je teplúčko. A pomaličky sa rozchádzame. Tak toto bolo tu nádherné. Kopa ľudí a spokojných. Krv je vzácna jedinečná tekutina, ktorá sa nedá žiadnym spôsobom vyrobiť ani nahradiť. Jej jediným zdrojom je človek, darca krvi. Bez tohto vzácneho lieku si nevieme predstaviť prácu chirurgov, operačný program a tak ďalej. Národná transfúzna stanica Slovenskej republiky žiada preto o pomoc dobrovoľných darcov krvi. Odber sa uskutočňuje aj mobilnou jednotkou, ktorú má aj pracovisko v Trenčíne.
pondelok 16. januára 2017 sa konal odber krvi v hoteli Panorama v Trenčianskych Tepliciach. Viete čo, my som mali sme takú myšlienku, že na začiatok roka by sme urobili niečo také pre ostatných, niečo takého charitatívneho charakteru a chceli sme ísť ako zamestnanci darovať krv, ale vlastne potom sme zistili, že máme aj také vhodné priestory, aj by to možno bolo pre taká akcia širšieho rozsahu, takže sme sa potom rozhodli, že by sme urobili tento odber výjazdový v našom hoteli. Do hotela Panorama v Trenčianskych Tepliciach prišlo darovať krv 21 respondentov a krv bola odobraná 16 darcom. Dneska sme darcov vyradili kvôli tomu, väčšinou to boli ženy a boli to kvôli tomu, že mali nevyhovujúci krvný obraz, to znamená, že boli anemické. Medzi darcami krvi boli mnohonásobní darcovia, držitelia Janského plakiet, ale i prvodarcovia. Už tretí krát. Prvý. 22. krát. 18. krát. S dnešným odberom je to 52. krát. Vy máte akú plaketu? Zlatú. Darovanie krvi je tréningom organizmu na mimoriadne situácie spojené so stratou krvi. Úbytok krvi vyprovokuje organizmus k tvorbe nových, neopotrebovaných krviniek. Darcovia sa spravidla cítia lepšie ako tí, ktorí nedarujú a hovoria tiež o celkovom omladnutí. Fajn, zatiaľ fajn. Zatiaľ dobre, uvidíme, čo bude neskôr. Výborne. Budete pokračovať v darcovstve? Aby som, pokiaľ by mi to zdravotný stav dovoloval. Áno, určite, pokiaľ mi to bude umožnené. Prečo si sa dnes rozhodla? Tak, už sme v podstate 2 roky sme neboli, takže konečne pôjdeme darovať krv. Aj keď trošku som sa bála, ten druhý krát, ak som bola darovať, tak ostalo mi trošku horšie, ale teraz zatiaľ dobre, tak dúfam. Kam ide táto krv? Teraz my sa vlastne vrátime do Trenčia, do nemocnice, tam ešte krv dovyšetrujeme a potom sa preváža do Banskej Bystrice na ďalšie spracovanie. A ktorá krvná skupina je najvzácnejšia? Najvzácnejšia najmenej je ABčka negatívna. Najžiadanejšia? Najžiadanejšia v zmysle najuniverzálnejšia, hej, to sú nulky negatívne, ktoré sa v prípade vlastne vitálnej indikácie dávajú darcov, aj keď im nie je vyšetrená krvná skupina. Medzi darcami krvi bola okrem zamestnancov hotela Panorama aj jeho majiteľka. No, dnes som darovala prvýkrát, síce som sa o to pokúšala už raz, ale vtedy ani neviem už presne z akých dôvodov mi krv nezobrali, takže prvýkrát úspešne. Ako sa cítite? Úplne super. Som šťastná, že to všetko dobre dopadlo, že máme veľa darcov a veľmi, veľmi si to vážim, že aj mesto vlastne sa pripojilo vlastne k tejto našej akcii a aj pán primátor a zamestnanci mestského úradu nás podporili. Darovanie krvi je prejavom ľudskosti a malo by byť bežnou súčasťou nášho života. Nikto z nás nevie, do akej situácie sa dostane on sám alebo jeho blízky. Kedy budú stáť z očí v oči situácii, že ľudská krv bude to jediné, čo dokáže zachrániť ich život. Druhého januára 2017 zomrela vo veku nedožitých 89 rokov naša spoluobčianka Katarína Hudecová, textárka, poetka, satirička a prozaička, ktorá takmer 60 rokov prežila v Trenčianskych Tepliciach. Moto jej knižky Štafetový kolík bolo: mať dušu do prasknutia nabitú krásnom a ďalej hrboľatou cestou ísť za snom. A svoj večný sen už pani Katka Hudecová sníva. Česť jej pamiatke. Ako mám žiť bez ruží vo vás? Saharou ísť a nedojsť k oáse? Prečo sa mám o svoju lásku stále báť? A žal mi miesto serenát počúvať bez prestania. Ako mám žiť jediný, ty to vieš? Ortiel svoj nado mnou vyniesieš. Stačí len riec slovo moc, stačí zašepnúť a tvoj hlas hudbou serenát bude mi znieť bez.
Kúpeľné mesto Trenčianske Teplice má v súčasnosti viac ako 4000 obyvateľov. Je vnímané ako mesto s prevažne staršou generáciou a tomu je prispôsobená aj jeho dynamika. No žije tu aj početná skupina mladých ľudí, pričom potreby tejto komunity neboli doteraz zmapované. Preto mesto realizuje projekt Mladí ľudia v Trenčianskych Tepliciach. Máme celkom dobre zmapovanú situáciu ohľadom mladých ľudí do 15 rokov, pretože chodia väčšinou teda na našu základnú školu. V momente, ako odchádzajú na stredné školy, vysoké školy alebo začínajú pracovať, tak tá mládež do tých 30 rokov nevieme vlastne, aké sú ich reálne potreby v našom meste a nás to samozrejme veľmi zaujíma. Chceme vedieť, čo by mladí ľudia naozaj tu potrebovali a čo by bolo pre nich zaujímavé, aby mali chuť ostať žiť v našom meste ďalej. Čo je cieľom tohto projektu? Takže cieľ sme zamerali predovšetkým na mladých ľudí a na zistenie informácií ohľadom ich potrieb, ktoré majú v našom meste. Chceme vedieť proste, ako sa mladým ľuďom v našom meste žije. Kde najviac trávite voľný čas? Asi v Zuške. Tak, hrajem na husle, zborový spev a ešte som tancovala a aj na výtvarnu som chodila, ale už teraz nie. Miesta určené pre šport. Ja najradšej trávim čas voľný v parku, pretože tam je aj najviac akože voľné pohybové aktivity a môžem sa tam prechádzať a robiť si tam akoby čo chcem. A čo vám tu chýba v Tepliciach? Čo by ste zlepšili prípadne? Nejaké miesto pre mladých, kde by mohli takú nejakú svoju aktivitu robiť. Ja by som pridal viac o tých športových miest. Ja súhlasím s obidvami. Mladí ľudia do 30 rokov tvoria 37,4% populácie Slovenska. V Trenčianskych Tepliciach je to iba necelá štvrtina populácie, čiže menej ako 25%. Na konci roka 2016 to bolo presne 925 ľudí vo veku od 0 do 30 rokov. A ako sa dospelým s mladými spolupracuje? A toto už bola, myslím, že tretia, štvrtá skupina vlastne cieľová a teda ja osobne pracujem s deťmi stále a naozaj tie deti a tie nápady, ktoré mali, sú vynikajúce. Čo mne chýba vlastne tuto naozaj, že väčšinou je problém iba v komunikácii a možno nejakom líder z podpore líderstva, aby sa vykryštalizovali nejakí lídri z nich, ktorí by to prebrali na seba a ktorí by to naozaj uskutočnili tie nápady, ktoré majú. Mladí ľudia na svojej ceste k dospelosti čelia rôznym výzvam a prekážkam. Jednou z najväčších je nájsť si vhodné a uspokojivé zamestnanie. Počet nezamestnaných do 29 rokov stále rastie. Ku koncu roka 2016 bolo na Úrade práce sociálnych vecí a rodiny v Trenčíne evidovaných 93 obyvateľov Trenčianskych Teplíc. Z toho 30 bolo občanov vo veku do 30 rokov. Výsledkom tohoto projektu bude analýza, spracovanie analýzy potrieb mladých ľudí, kde budeme hodnotiť východiskovú situáciu a taktiež spracujeme všetky tie dotazníky a workshopy a vyhodnotíme to v tomto dokumente, ktorý bude aj verejne prístupný na webovej stránke mesta už v polovici marca. Projekt Mladí ľudia v Trenčianskych Tepliciach, ktorý realizuje mesto Trenčianske Teplice, bol podporený z dotácie Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, programy pre deti a mládež 2014 až 2020, ktoré administruje Juventa, Slovenský inštitút mládeže. Hojná účasť hráčov základných a stredných škôl nášho regiónu a výborné športové podmienky sprevádzali už 15. ročník stolnotenisového turnaja o pohár primátora mesta Trenčianske Teplice, ktorý sa konal 17. februára v mestskej telocvični. Organizátorom bolo už tradične súkromné športové gymnázium pod záštitou mesta Trenčianske Teplice. Turnaj otvoril nositeľ mena putovného pohára, primátor mesta Štefan Škultéty. Dovolte mi, aby som vás aj ja teraz srdečne privítal a pozdravil v mene mesta Trenčianske Teplice. Ja som veľmi rád, že každoročne sa tento turnaj uskutočňuje a vždy má relatívne veľmi dobrú účasť vás, ktorých vždy prichádzate. Ja chcem teda poďakovať organizátorovi športovému gymnáziu tu v Trenčianskych Tepliciach, že sa dal na toto a že vlastne udržuje túto tradíciu organizovania každoročne tohto stolnotenisového turnaja. A som veľmi rád, že mesto vždy môže poskytnúť priestor a nejakým spôsobom pomôcť tomu, aby sa tento turnaj uskutočnil, aby deti mohli športovať, no aby vždy vyhral ten najlepší. Takže želám vám úspešný deň, dobre sa i zahrajte, nikto nech sa nezraní a nech si odnesete pekné športové zážitky z tohto dňa. Ďakujem pekne všetkým organizátorom, partnerom, ktorí pomohli zorganizovať aj tento ročník
tohto turnaja. Takže ďakujem pekne. Účastníci od prvého momentu hrali s nasadením. Bolo vidieť, že naozaj bojujú o medailové miesta. Na turnaji mala už tradične svoje zastúpenie aj základná škola Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Do základnej školy prišlo 9 športovcov, aj naše farby. Uvidíme, ako sa im bude dariť. Súťažilo sa v 6 kategóriách v 2 fázach, v skupinovej a potom vyraďovacej, na 3 víťazné sety. Každý účastník odohral minimálne 3 zápasy. A Martin Pšenka z našej základnej školy naozaj nesklamal a obhájil minuloročné víťazstvo. Koľko rokov hráš stolný tenis? 4 roky. Za koho hráš? Hráš aj súťažne? Hrám súťažne 3. ligu za MKSC Nová Dubnica. Koľko máme účastníkov na tohto ročnom turnaji? Tak na tohto ročnom turnaji máme 66 účastníkov z rôznych škôl z celého našeho okresu. Gymnázium tu má aké zastúpenie? Športové gymnázium, tu máme zastúpenie v celku dobre. Máme tu dvoch aj favoritov, ktorí by mohli tento rok prekvapiť. Práve teraz hrá Gabriš v semifinále, takže verím, že to dotiahne do víťazného možno aj konca. Ako by ste zhodnotili úroveň? Úroveň tohto turnaja je vždycky dobrá, pretože sa tu zúčastňujú tohto turnaju aj hráči, hlavne v tom juniorskom veku už, ktorí hrávajú v súťažiach aj druhú ligu, nastupujú pravidelne v druhých ligách, či už je to za Keramink Trenčín, alebo u nás za Trenčiansku Teplu, alebo dokonca za Novú Dubnicu. Celkovo bolo rozdaných 18 medailí v každej kategórii 3. Medzi mladšími žiačkami zvíťazila Laura Vinceová z druhej základnej školy Nová Dubnica. Kategóriu mladších žiakov vyhral už spomínaný Martin Pšenka zo základnej školy Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Kategóriu starších žiačok vyhrala Tereska Matúšková zo základnej školy Hodžova z Trenčína. A zo starších žiakov bol najlepší podľa očakávania talentovaný Daniel Gabriš z Teplického športového gymnázia. Kategóriu dorasteniek vyhrala Monika Marovsková z obchodnej akadémie Trenčín a v dvojhre dorastencov zvíťazil Milan Gajdoš, ktorý reprezentoval tiež obchodnú akadémiu Trenčín. Mená víťazov jednotlivých kategórií budú vyrité na putovný pohár primátora mesta Trenčianske Teplice. Žiarivé svetlá, krásne roby, skvelá hudba. Toto všetko nechýbalo na 6. benefičnom plese hodiny deťom, ktorý je už tradične vrcholom plesovej sezóny v Trenčianskych Tepliciach. Po úspešných 5 ročníkoch predchádzala tomu 6. opäť precízna a náročná organizácia. Honosný večer otvorila akrobatická show a baletné kreácie v podaní skupín Vertigo a Credence. Úvodná reč podujatia patrila moderátorom večera, ktorí tiež podporili projekt Hodina deťom. Bola nimi už po 4. raz atraktívna dvojica Lenka Šošová a Roman Juraško, známe tváre televízie Markíza, ktorí pozvali na pódium vyhlasovateľov plesu pani Danu Rušinovú, správkyňu nadácie Hodina deťom a majiteľa kursalónu Pavla Sirotného. No, ja hodnotím vôbec tento krásny benefičný ples z roka na rok lepšie a lepšie. Je tu stále jednak krajšie prostredie, ale tá atmosféra je už tým, že sa sem veľká väčšina ľudí vracia, čo je naozaj dobré znamenie toho, že ten ples je úžasný, tak tá atmosféra je stále priateľskejšia. Ja sa tu cítim stále lepšie ako doma. Tak veľmi nás teší, že už máme tento rok 6. ročník. A tak každým rokom máme viacej návštevníkov a stále sa snažíme zlepšovať program, ktorý je na tomto plese. Myslím si, že áno, že sa nám už podarilo urobiť z tohto plesu podujatie, ktoré má nejakú tradíciu. 6. ročník to potvrdzuje. Hostí plesu zaujal svojim vystúpením aj slovenský spevák, skladateľ a hudobný pedagóg Marcel Palonder, ktorý priniesol do kursalonu aj svoj nestarnúci hit. Láska, dá čo dá ti láska, tá pravú bráti láska,
Marcel Palonder bol na benefičnom plese v Trenčianskych Tepliciach po prvý raz a tak nás zaujímalo, ako sa tu cíti. No zatiaľ je to úžasné, mne sa strašne páči totiž to kursálo, no, ja milujem túto sálu. Bol som tu pred rokmi a je to tu stále krajšie a krajšie a proste tí ľudia sú veľmi príjemní a naozaj program sa mi veľmi páči, pekne. Do tanca hrala tento raz kapela Ripley Band, ktorej členovia sú všestranní profesionáli s výrazným podiovým prejavom. Úvodný tanec plesu, ktorý odštartovali členovia skupiny Credence, sa niesol v pomalom rytme a parket sa o chvíľu zaplnil. Každoročne podporujú tento ples aj kúpele Trenčianske Teplice a generálny riaditeľ kúpeľov je už tradičným účastníkom. Tak myslím, že odpoveď na túto otázku je úplne jednoznačná. Páči sa nám poslanie a zameranie toho plesu, že výťažok z tejto charitatívnej akcie putuje priamo tým, ktorí to najviac potrebujú. Nechcem používať nejaké také silné slova, ale naozaj deti, naša budúcnosť. Hlavnou hviezdou večera bola americká speváčka Lily Nicole McLeod, ktorá svojím strhujúcim vystúpením a úžasným hlasom dostávala ľudí do varu. Táto rodáčka z Juhoafrickej republiky je známa aj v našich končinách. Niekoľko rokov žila na Slovensku v Beniakovciach pri Košiciach. Matka troch detí a babka siedmých vnúčat vyzerá skvele a jej vek 58 rokov jej nikto nechce veriť. Je veľmi milá, komunikatívna a ochotne poskytla rozhovor aj pre našu televíziu. Takže sa spýtam Nicole, ako sa jej páči v Trenčianskych Tepliciach a na benefičnom plese. So Nicole, how do you like our small town, Trenčianske Teplice, so far? So far, I absolutely love it. I'm at a great hotel, I've met great friends. The kitchen at the hotel is super. So now I just have to try the spa. I'm waiting for tomorrow morning. So how do you like our tonight's venue and the ball and everything? Pýtam sa Nikola, ako sa jej páči náš ples a miesto, kde sa koná. So far the ball is perfect. There I'm mostly looking at all the fashion. Wow. On all of the dresses, the ladies are beautiful and if you are not here, you're missing a fantastic time. The buffet is enormous and beautiful, yummy. We're looking forward to having a good time tonight. I'm excited about the show. Takže Nicole hovorila, že sa jej veľmi páči v Trenčianskych Tepliciach ako prvé. Hovorila, že je veľmi spokojná s hotelom, s jedlom, ktoré tam dostáva, že sa veľmi teší do kúpeľov a do spa, do wellnessu hotela. A potom sme sa rozprávali o plese a o kursalone, že sa jej veľmi páči v tejto sále a taktiež je úžasný catering a tak ďalej a teší sa, ako to tu dnes večer rozpáli. Najdôležitejšou hodnotou 6. benefičného plesu hodiny deťom bol pocit ľudí, že príjemnou formou mohli podporiť dobrú vec. Opäť sa tu spojila krásna myšlienka pomoci druhým so skvelou zábavou. Tento rok máme historicky najviac, najvyšší počet hostí, máme 320 hostí, čiže je plná kapacita. Tento ples je výnimočný tým, že okrem dobrej zábavy pomáha tým najmenším. A ako ho hodnotí správkyňa nadácie Hodina deťom? No, priebeh, začali sme z hurta, bolo to veľmi pekné otvorenie. Je tu výborná atmosféra. Nadácia pre deti Slovenska funguje už viac ako 20 rokov a celý tento čas pomáha deťom, ktoré to potrebujú. I výťažok 6. benefičného plesu v Trenčianskych Tepliciach vo výške 4326 eur už tradične pôjde na jej podporu. Ďakujem všetkým, ktorí dneska prispeli k tejto sume. Chcem vás ubezpečiť, že táto suma pôjde naozaj na zmysluplné projekty, ktoré naozaj pomáhajú
deťom a rôznym deťom po celom Slovensku. V dňoch 18. a 19. februára 2017 sa na vrchu Baske konal obľúbený zimný zrez turistov trenčianskeho regiónu. Tentohtoročný bol hlavne čo sa týka počasia naozaj zimný. Na chate sa pracovalo už od piatka, čistili sa zemiaky, pripravovalo sa meso na guláš, varila sa obľúbená hrachovica. V piatok popoludní začalo snežiť, takže na vrchu Baske zavládla pravá zima. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, tělo cukru, jeden rolík, jedna deka, všechno máme, co rozsede, obchod kvete, jen si račte říct. 4 kila, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážíme, zabalíme, klaníme se, to by bylo, prosím pěkně, mohu nechat o 11 deka víc. Už tradičné zimné stretnutie turistov trenčianskeho regiónu patrí medzi najobľúbenejšie turistické podujatia. Organizuje sa už od roku 1975, takže tento rok to bol už 42. ročník a na vrchu Baske sa konal po 38. krát. Aj keď v sobotu do poludnia bola dosť veľká hmla, turistov na vrchu stále pribúdalo. Dávno, dávno vítr všechno zmál. Stretnutie v sobotu predpoludním oficiálne otvoril predseda teplických turistov Maroš Greguš a predseda regionálnej rady klubu slovenských turistov Trenčín Igor Salviani. Dovolte mi, aby som vás v mene klubu slovenských turistov Trenčianske Teplice privítal na tradičnom zimnom stretnutí regionu Trenčín. Stretávame sa už 42. krát na tomto obľúbenom podujatí. Dobrý deň, vážení priatelia, turisti, turistky, všetci a tí, ktorí milujete prírodu. Tento rok sme sa tu stretli tak, ako tom na zimnom stretnutí má byť. Je tu bielo. Takže dobrý deň prajem a ja vás všetkých srdečne vítam na tomto krásnom podujatí. Ja sa zúčastňujem kvázi po prvý krát. Som skutočne milo prekvapený takou hojnou účasťou. Ja by som chcel vyjadriť skutočne veľkú vďaku organizátorom a všetkým, ktorí sa podielali na zorganizovaní a zrealizovaní tohto nádherného podujatia. Po prvý raz sa zúčastnil zrazu starosta Zomšenia, ktorý nám prezradil svoje dojmy. Ako ste sa myšli, aká bola cesta? Tak cesta bola tentokrát trošku náročnejšia, my sme zvolili tento rok cestu okolo Lašteka, cez Bukovec, cez Cebovú lúku, cez Malú nárožnú, Veľkú nárožnú, cez Truhárovú lúku, kvázi sem. Takže sme to zobrali kvázi tak strmhlav, nešli sme tentokrát cez dolinky, ako sa zvykne chodiť po značke. Takže mali sme to trošku náročnejšie, ale zvládli sme to. Turisti si mohli opäť pochutnať na výbornom guláši, kapustnici či hrachovici, každý dostal čaj a účastnícky list. Záujem bol najmä o odznaky a magnetky chaty. Je sobota na obed, koľko máte zatiaľ zaprezentovaných turistov? No momentálne máme 301 turistov. Je tu nával, ako to zvládate? Zvládame, musíme. Účastníci zrazu boli nielen domáci, ale aj zo širokého okolia. Dokonca z Piešťan, Bratislavy či Martina. Z Trenčína sme prišli na Baske a sme tu chodili strašne dlho, dlho, dlho. A sme boli, čo sme boli? Telovýchovná jednota Svinna. Z Klobušic, Zilavského klubu. Z Trenčína. Nedaleko od Trenčína. Po akej značke ste prišli? My sme išli serpentínami po skalách, ale to bolo održku. Ako sa tu dnes cítite? Ježiš, perfektne, ja som tu asi po 30 rokoch. Takže super, spomíname, áno, lebo tu sme spávali a všetko. Oproti minulému roku, kedy prišlo kvôli dažďu na Baske len 320 turistov, sa tento rok po obidva dni zaprezentovalo 517 účastníkov. Všetci si pochvaľovali výbornú organizáciu i atmosféru, ktorá je na Baske vždy perfektná a neopakovateľná. Niektorí z nás ju poznajú ako pozorovateľku a kritičku, ktorá verejne vyjadruje svoje názory. Iní ako veriacu ženu katolíčku, ktorá pravidelne navštevuje bohoslužby v našom rímskokatolíckom kostole. No mnohí možno nevedia, že píše básne či aforizmy. Hovoríme o pani Olge Krajmerovej-Krišákovej, ktorá 21. februára 2017 uvádzala v obradnej sieni mesta do života svoju prvú knižku.
prvá kniha, ako prvý pôrod, ako prvé bol tu dôvod mať to dieťa. Kyticu slov, hudby a poézie ako prejav úcty k jej literárnej činnosti jej pripravili členky Zboru pre občianske záležitosti. Olga Krajmerová z tvorby v pavučinách jesene. Príroda jesenná do pestrých šiaca obliekla ako poslednú spomienku na horúce dni leta. Neľahký život autorky v krátkosti priblížila pani Viera Slivová z okresného osvetového strediska v Trenčíne. Ale sú i ľudia, a určite sú i tu medzi nami, ktorí rozdávajú sami seba. Slávnostného podujatia sa zúčastnil i primátor mesta Štefán Škultéty, ktorý tiež prispel k tomu, aby mohla knižka uzrieť svetlo sveta. Môže byť pri tom, keď platí pravidlo, že nikdy nie je neskoro. Aj pani Krajmerová v podstate dnes prezentuje svoju v podstate prvotinu z hľadiska vydania knižky. A to ukazuje, že hovorím, že nikdy nie je neskoro začať s písaním, respektíve s vydávaním literárnych diel, a toto je jeden z tých dôkazov, takže sa tomu veľmi teším a verím, že neostane len pri tejto prvotine, ale bude pokračovať v ďalších mnohých dielach. Máme tu podobné teda príklady, ktoré vydali niekoľko desiatok kníh, takže má čo doháňať z tohto pohľadu a robiť. Ale snaha sa cení najmä. Takže dovolte, aby som vás takto aj poďakoval a som rád, že som mohol aj pomôcť pri vydaní tejto knižky a aj pri zhánení nejakých finančných prostriedkov, že sa to dielo podarilo a bude slúžiť kultúrnej obci, nielen Trenčianskych Teplíc, ale v širšom regióne. Knižka nie je veľká vzhľadom, ale obsahom, ktorá určite obohatí ducha čitateľa, bola uvedená do života semienkami. Nech tie semienka, ktoré vždy vykličia k niečomu a máme z nich osoch, nech aj z týchto myšlienok má každý čitateľ, ktorý si prelistuje a prečíta túto knižočku, má z nich osoch. Milým darčekom pre všetkých hostí boli medovníkové srdiečka s motívom dámskej lodičky a s monogramom autorky, ktoré napiekla jej priateľka pani Anka Mošková. Ako dôkaz a spomienka na túto milú akciu zostanú podpisy autorky i účastníkov v pamätnej knihe mesta. Fašiangy sú obdobím, ktoré sa začína hneď po troch kráľoch 7. januára, končí sa Popolcovou alebo tzv. Škaredou stredou. Najveselšie sú posledné fašiangové dni, spojené s radovánkami a hodovaním. Túto tradíciu zachovávame aj v Trenčianskych Tepliciach, kde sa poslednú fašiangovú sobotu 25. februára začala zábava na Kúpeľnom námestí. Som veľmi rád, že túto tradíciu už držíme mnohé roky a každý rok príde viac a viac ľudí, ktorí prídu za dobrou zábavou, dobrým občerstvením a vždy pripravíme nejakú novinku. A dnes vám chcem predstaviť jednu malú novinku, ktorá je veľmi atraktívna. Tak ako vidíte masky a hudobníkov, tak môžete sa s maskami vyfotiť a odniesť si fotografiu z Trenčianskych Teplíc, ešte boli na tohto ročných fašiangoch. Je to zadarmo, takže nehanbite sa, príďte a budete mať krásnu spomienku. Máte občerstvenie, máte nápoje. Prvý raz historicky sme vyskúšali model aj s hrnčekmi Trenčianskych Teplíc, takže si môžete zakúpiť čaj alebo dobré víno priamo s týmito hrnčekmi. Dovolte mi teda týmto spôsobom považovať Fašiangy 2017 slávnostne otvorené v Trenčianskych Tepliciach. Masky a hudobníci sú pripravení, takže dobre zabavte, dobre si zatancujte a užijme si tú krásnu sobotu. Ďakujem pekne, že ste prišli. Zo starých fašiangových zvykov sa doteraz zachovali najmä obchôdzky v maskách. Dnes to berieme ako zábavu, ale kedysi mali masky rituálny význam. Čím bola maska strašidelnejšia, tým mala väčšiu moc. A ľudia verili, že démoni a zlí duchovia sa vyplašia a nebudú ich obťažovať.
V sobotu sa kúpeľné námestie v Trenčianskych Tepliciach zaplnilo obyvateľmi, kúpeľnými hostiami i návštevníkmi z okolia. Na dobrú náladu i do tanca vyhrávala aj dychová hudba Lieskované. Naši predkovia žili a stravovali sa veľmi striedmo, no počas fašiangov bolo dovolené sa dobre najesť, ba sa až prejesť. Tradičnými jedlami boli fánky, šišky a rôzne zabíjačkové špeciality. A takéto dobroty boli pre návštevníkov pripravené aj v poslednú fašiangovú sobotu. Fašiangové radovánky trvali kedysi od utorka do polnoci, pred Popolcovou stredou, a končili sa pochovávaním basy. Tento akt symbolizoval, že hudobné nástroje zmlknú, zábava sa končí, nastáva obdobie pôstu a ľudia sa majú ponoriť viac do seba. Ide o žartovný pohreb basy a istým spôsobom aj zábavia muziky, ktorá by nemala počas celého pôstu zaznieť. A takto sme pochovali basu na kúpeľnom námestí v Trenčianskych Tepliciach. V období sa kedysi odohrávalo veľa akcií, zabíjačky, tanečné zábavy a najmä svadby. V našom slovenskom prostredí to bolo dané aj roľníckou kultúrou. Hoci sa gazdovia pripravovali na jarné práce, ešte nebolo veľa roboty, takže bol čas aj na svadby, lebo tie trvali dlhšie ako dnes. A bola to slávnosť nie len rodiny, ale celej dediny. Prišli sme s krátkým programom, aby sme vám spríjemnili tento nádherný slnečný deň. Piatok 3. marca 2017 v dopoludnejších hodinách bola vyrúbaná lipa malolistá pri kríži na kúpeľnom námestí. Mesto Trenčianske Teplice zabezpečilo jej odstránenie z dôvodu bezpečnosti občanov a návštevníkov mesta a na základe znaleckého posudku vykonaného odborníkom v odbore ochrana životného prostredia. Hodnotenie stromu bolo spracované vizuálne a odborným posúdením stavu dreviny. Hodnotenie vychádzalo zo súčasného stavu a bolo spracované bez ohľadu na budúce využívanie záujmových plôch. Obvod kmeňa bol 295 cm. Drevina rastla na mieste so zvýšenou frekvenciou pohybu osôb. Fyziologická vitalita dreviny sa javila ako mierne znížená. Na kmeni bola rana a vytvorená dutina. V korune boli tlakové rozkonárenia, vrátane tlakového rozkonárenia s dutinou. Tieto defekty sa nedali odstrániť. Problematické bolo, že lipa mala na báze kmeňa plodnice húb, uhliarik pálený. Strom mal zníženú stabilitu. Ďalší negatívny aspekt bola estetická stránka dreviny, ktorá bola podpriemerná. V prípade redukcie by sa jej estetický prínos ešte znížil. Starostlivosť o drevinu bola vysoká. Vzhľadom na frekventovanosť miesta, znalec navrhol drevinu na okamžitý výrub a nahradenie novým stromom. Príkladov nebezpečných stromov v našom meste, respektíve v kúpeľnom parku, je viacero. V minulosti došlo k zničeniu majetku, dokonca vyhasol aj ľudský život. Lipa malolistá na kúpeľnom námestí bola odstránená odbornou firmou. Kríž, ktorý sa pod lipou nachádzal, bol z dôvodu možného poškodenia pri výrube zdemontovaný. Tento týždeň bude znova osadený na svoje pôvodné miesto.
S príchodom jary sa v minulosti oslavoval Medzinárodný deň žien, ktorý každoročne pripadá na 8. marec. O tom, že tento sviatok sa ešte nestratil z povedomia ľudí a dá sa prirovnať k oveľa zakotvenejším dátumom, ako sú deň Matiek a svätý Valentín, svedčí aj do posledného miesta zaplnená jedáleň základnej školy Andreja Bagara, kde sa v predvečer tohto sviatku 7. marca 2017 stretli tepličiari a najmä tepličiarky. Milé dámy, vážení páni, želám vám pekné popoludnie a vítam vás na dnešnom podujatí, ktoré sme pripravili predovšetkým ženám ku dňu žien. Mesto Trenčianske Teplice si tento sviatok v posledných rokoch pripomína už tradične v spolupráci s Jednotou dôchodcov Slovenska a základnou organizáciou Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktorých predsedovia Marta Megová a Karol Glamoš sa podujatia zúčastnili spolu s poslankyňou mestského zastupiteľstva Katarínou Holou. Prvý a veľmi milý darček si pre ženy pripravili predškoláci z našej materskej školy. Počúvame, poslucháme, druhú mamu radi máme. Bez žien by bol život na zemi bezcenný a hlavne nemožný, lebo žena je nositeľkou života. V tomto duchu sa prítomným dámam prihovoril už tradične primátor nášho mesta Štefán Škultéty. Tak dovolte, aby som vás srdečne aj ja pozdravil. Ospravedlňujem sa za meškanie, ale práca niekedy hatí všetky moje plány, ktoré mám, ale som veľmi rád, že sme sa takto znova mohli stretnúť pri príležitosti Medzinárodného dňa žien a už takto tradične si to pripomenú tento sviatok a zablahoželať vám, milé dámy, teda pevné zdravie, šťastie, nech nás stále obveselujete, spríjemňujete nám život a ste jeho súčasťou. Ja sa veľmi teším, že dnes sme mohli tiež znova pripraviť kultúrny program pre vás a znova s vami sa stretnúť takto a každej z vás odovzdať kytičku a poďakovať, že ste súčasťou tohto mesta a ako som povedal, spríjemňujete nám ten život, ktorý tu máme a ktorý vedieme. Hlavné slovo v tento deň mala populárna slovenská speváčka, herečka a spisovateľka Gizka Oňová. Za lásku obetavú vyčariť chcem úsmevom krásnu tvár. Medzinárodný deň žien bol v minulosti spájaný hlavne s bojom robotníckych tried za ich práva a režim v bývalom Československu ho využíval na svoju propagandu. Mnoho ľudí ho však naďalej považuje za príležitosť prejaviť ženám svoj obdiv a úctu. A patrí k ním aj pani Gizka Oňová. Ja si osobne myslím, že keď sa oslavujú ženy, to je úplne jedno, že aká je politická situácia, ženy si to zaslúžia. A práve preto ja oslavujem aj MDŽ, ale aj Deň Matiek. Čím častejšie, tým je to lepšie. Gizka Oňová pohľadila dušu známymi slovenskými evergreenmi, ktoré si s ňou diváci aj zaspievali. Už robím niečo preto, nech mám ich akurát. Dosť nás má dát tanec náš plný krát. Ten nech so mnou z kola volá. Len hrajte, ktorú chcete, veď vy to krásne viete. Nech vidia v celom svete, že radosť prišla k nám. Ženy ako príslušničky nežného pohlavia sú radi obdarúvané a milované. A ktorá by nemala radosť s kvetov? Táto úloha pripadla primátorovi mesta Štefanovi Škultétymu. Nápad oslavovať Deň žien vznikol na Medzinárodnej ženskej konferencii v roku 1910 v Kodani. Hlavnou myšlienkou bolo získať volebné právo žien. Dnes majú vo väčšine vyspelých krajín ženy rovnaké práva ako muži, no na svete je stále mnoho zemí, ktorých ženy môžu o svojej slobode iba snívať. Nie je rozhodujúce, či budeme alebo nebudeme oslavovať Medzinárodný deň žien. Ženy si zaslúžia úctu po celý rok.
12. marca 2017 vystúpil v rímskokatolickom kostole svätého Štefana Kráľa v Trenčianskych Tepliciach spevácky zbor Apollo z Bratislavy. Súbor vznikol v roku 1995 ako vysokoškolský zbor, ktorý sa za veľmi krátky čas vypracoval na kvalitné reprezentatívne teleso, o čom svedčí rad súťažných ocenení. Svoj repertoár zameriava na súčasnú sakrálnu slovenskú tvorbu, zborovú tvorbu z obdobia gregoriánskeho chorálu, renesancie i romantizmu, rovnako ako na ľudové piesne a koledy v zborovej úprave. Pravidelne spieva na svätých omšiach v jezuitskom kostole a v iných bratislavských chrámoch. Každoročne usporadúva benefičné koncerty v prospech detskej onkologickej kliniky v Bratislave. Spolupracuje so solistami hudobnej fakulty Vysokej školy muzických umení, ako aj so zahraničnými zbormi. Dirigentom a umeleckým riaditeľom zboru je pedagóg Vysokej školy muzických umení Milan Kolena. Vystúpenie speváckeho zboru Apollo z Bratislavy bolo obohatením liturgie svätej omše v druhú pôstnu nedeľu. Lord, I keep so busy praising my Jesus, keep so busy praising my Jesus, keep so busy praising my Jesus, ain't got time, 'cause when I'm healing the sick, when I'm healing the sick, when I'm healing the sick, I'm praising my Jesus, ain't got time to die. Vynášanie moreny je jedným z najarchaickejších zvykov, ktorý sa zachoval až do dnešných čias. Túto staroslovanskú tradíciu starostlivo zachovávajú aj v našej materskej škole. Nebolo tomu inak ani tento rok, keď sa deti lúčili s morenou v prvý tohtoročný jarný deň. Morena, morena, kde si prebývala? Morena, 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 svetká voda, čo si tam robila? Lebo sa zlúčila. A kdeže je to priebo? Tam mi hovi pili. A kdeže sú tie vlády? Rituálnou rozlúčkou s morenou privolávali kedysi ľudia teplú a životodarnú jar. Morena má rôzne mená. Volajú ju aj Muriena, Smrť, Marmuriena, Baba, Barborena či Kyseľová žena. Mala podobu bábky v životnej veľkosti, dievčatá ju nosili po dedine a spievali jej piesne na rozlúčku. Nakoniec skončila upálená, zhodená zo skaly, zahádzaná kameňmi, alebo v našom prípade utopená v tepličke. Deti jej na rozlúčku aj zarecitovali a zaspievali. Neľahká a zodpovedná práca učiteľa si zaslúži spoločenské uznanie a tak v Čechách i na Slovensku už 62 rokov patrí k mesiacu marec aj Deň učiteľov. Je datovaný ku dňu narodenia učiteľa národov Jana Amosa Komenského a býva vždy vhodnou príležitosťou na pripomenutie si významu a spoločenskej dôležitosti pedagogickej práce.
Na dôkaz toho, že mesto si prácu pedagógov cení, sa 30. marca konalo už tradičné stretnutie bývalých i súčasných pedagógov školských i predškolských zariadení bývajúcich v Trenčianskych Tepliciach. I tento rok bol hostiteľom primátor mesta Štefan Škultety. Milí pedagógovia, dovolte, aby som vás srdečne tu privítal pri príležitosti Medzinárodného dňa učiteľov, ktorý vždy si takto pripomíname tu v Kursalóne. A pripomíname si aj narodenie Jána Amosa Komenského. A je to vlastne špecifická vec, že na Slovensku a v Čechách si tento medzinárodný deň pripomíname 28. marca. Všade na svete je to 5. októbra. Takže aspoň v tomto sme takí jedineční a špecifickí, pretože sme mali učiteľa národov. Asi ho teda aj Česi, aj my Slováci vážime, tak to pripomíname. A chcem využiť teda príležitosť, aby som vám všetkým poďakoval za odvedenú prácu počas toho kalendárneho roka, ktorú ste odviedli počnúc s pedagógmi v materskej škôlke, základnej umeleckej škôlke, ale aj základnej škole a aj pedagógom, ktorí sú už dnes na odpočinku a odviedli túto prácu v minulosti v prospech nášho mesta alebo v okolí, kde vzdelávali našich žiakov. Takže ďakujem pekne. Aj napriek tým pesimistickým správam, ktoré som povedal a predpovediam, môžeme veriť na zázrak, lebo vždy niekedy zázraky sa dejú, že niektoré veci sa pohnú lepším smerom. A minimálne verím, že dnešný deň si tu užijeme a strávime tu pekné odpoludnie. A budem s vami môcť sa porozprávať aj štrngnúť si pohárikom vína. Takže ďakujem pekne, že ste prijali moje pozvanie a všetko dobré vám želám a prajem. V hodnotnom kultúrnom programe, ktorý je pri tejto príležitosti už tradíciou, sa striedali flauty, poézia, próza i tanec. A pripravili si ho žiaci základnej umeleckej školy a základnej školy Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Pán Čimčarák, to vám poviem, dnes bol zasa ťažký deň. Je to veru riadna drina zohnať dáku poživeň. V rámci tohto ročného dňa učiteľov sa opäť rozdávali morálne ocenenia. Ďakovné listy za obetavú a tvorivú pedagogickú prácu si tento rok prevzali z rúk primátora mesta pani Viera Vitásková, dlhoročná učiteľka materskej školy v Trenčianskych Tepliciach, pani Dagmar Lacíková, taktiež učiteľka našej materskej školy, a pani Eva Unčíková, vedúca školského klubu detí základnej školy Andreja Bagara. Že sme mali taký bohatý, kultúrny až športový zážitok z toho. Mňa až vyschlo v hrdle, takže najvyšší čas si ísť pripiť. Takže dovolte teda, ešte raz teda, aby som vám zaželal všetko dobré Medzinárodnému dňu učiteľov a teraz veľmi rád si každým z vás s vami štrngnem a prehodím zo pár slov. Ocenené pedagogičky nevnímajú úlohu učiteľa len ako zamestnanie, ale predovšetkým ako svoje poslanie. Tak som veľmi vďačná. Robím tu už v Tepliciach 23 rokov a Teplice mi prirastli k srdcu, takže obľúbila som si aj ľudí, aj deti. A keďže už sme tu s kolegyňou toľké roky, tak vlastne už nám prichádzajú do tried deti našich detí. Takže snažíme sa, aby tie detičky malinké, trojročné, keď vojdu do triedy a urobia prvý krok od rodičov a opúšťajú svoju rodinu a vchádzajú do úplne cudzieho prostredia,
prostredia, tak sa im to snažíme uľahčiť a byť im druhou matkou. A najväčšie ocenenie pre nás je, keď po pár mesiacoch tie detičky potom plačú, že nechcú ísť zo školky domov. No, bolo to pre nás ako prekvapením. Myslím si, že to nie je len ocenenie pre mňa, ale aj pre celú prácu, ktorú všetky pani učiteľky v predškolskej zariadeniach teda vykonávajú, a sme veľmi radi, že si nás všimli. Myslím, že každého z nás poteší, že je ocenený v jeho práci a má z toho určite každý z nás radosť. V základnej škole Andreja Bagara, v základnej umeleckej škole a v materskej škole, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Trenčianske Teplice a na súkromnom športovom gymnáziu, pôsobí momentálne 73 pedagógov, ktorí sa starajú o 550 žiakov. Ich práca je mimoriadne náročná a okrem neustáleho doplňania vzdelania vyžaduje nevšednú mieru trpezlivosti a psychickej odolnosti každého učiteľa. Vážení televízni diváci, druhú časť minuloročnej rekapitulácie vysielaní našej televízie uvidíte na budúci týždeň.